Je 23. december. Vitajte pri správach. Sezóna zberu tabaku v Srieme sa úspešne skončila a pestovatelia zaznamenali rekordné výnosy. Pri tej príležitosti v Golubinciach pri Starej Pazove pobudli prezident Srbska Aleksandar Vučić, predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a tiež predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič. Na poľnohospodárskom gazdovstve Matičovcov hovorili s miestnymi pestovateľmi, ktorí spolupracujú so spoločnosťou Japan Tobacco International. V Srbsku existuje asi 250 domácností zaoberajúcich sa pestovaním tabaku, z ktorých v každom angažujú okolo 40 až 60 sezónnych pracovníkov a tak prispievajú k hospodárskemu rastu v krajine, pripomenul prezident. Predseda Radinovič povedal, že poľnohospodárstvo je veľmi dôležitým odvetvím hospodárstva a preto lokálna samospráva aj naďalej bude podporovať poľnohospodárov. Bratia Sáva a Dejan Matičovci z Golubiniec sa tu presťahovali z Orechovca pred 20 rokmi a už 17 rokov sa samostatne venujú pestovaniu tabaku. Vlastnia 5 svojich sušičiek, majú 35 jutár zeme a tohto roku získali úrodu asi 2 tony tabaku po hektári. Po návšteve ich gazdovstva prezident Vučić absolvoval schôdzu s predstaviteľmi spoločnosti Japan Tobacco International, ktorá je jediným zahraničným investorom, investujúcim do výroby a výkupu domáceho tabaku. Vučić avizoval skorý príchod ďalšieho japonského investora, ktorý bude podnikať v novom sade. Zároveň prisľúbil realizáciu projektov na úpravu vojvodinských lokálnych vozoviek, ktoré podľa neho vyzerajú, ako by do nich nebolo investované 60 rokov. Za uplynulé 4 roky sa v Srbsku realizovalo mnoho významných projektov vďaka spolupráci s Európskou investičnou bankou. Pokrok sme evidovali najmä v oblasti vzdelávania, zdravotníctva, vedy a transportnej infraštruktúry. To počiarkla premiérka Ana Brnabičová počas rozlúčkovej návštevy riaditeľky regionálneho predstavenstva tejto banky pre Západný Balkán Dubravky Negre. Tá vyjadrila vďaku za dôveru najmä pri investovaní do zdravotníctva, čo umožnilo rekonštrukciu vyše 20 regionálnych nemocníc a klinického strediska v Niši. Zároveň vyjadrila presvedčenie, že rovnakým tempom budú pokračovať aj v budúcnosti. Očkovanie proti korone by v Srbsku malo začať zajtra, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić a dodal, že prednosť budú mať dôchodcovia v domovoch pre seniorov, lebo oni patria do najohrozenejšej skupiny. Zaočkovať sa dajú aj niektorí z vrcholných predstaviteľov vlády, premiérka Brnabičová alebo doktorka Daria Kisičová-Tepavčevičová, aby tak poslali odkaz občanom o dôležitosti očkovania a bezpečnosti Pfizerovej vakcíny. Ide o očkovaciu látku Pfizer-BioNTech, do Srbska už prišlo prvých 4875 vakcín a od januára očakávame ďalšie, ktoré sa použijú najmä na zaočkovanie pracovníkov v zdravotníctve. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek pripúšťa aj zmenu plánu a priorit v závislosti od celkovej situácie v krajine. Srbsko je prvou krajinou mimo Európskej únie, ktorej sa podarilo získať tieto očkovacie látky, povedal Vučić. Viacerí vedúci predstavitelia Srbska a Vojvodiny dnes zablahoželali k vianočným sviatkom všetkým občanom, ktorí oslavujú Vianoce podľa gregoriánskeho kalendára. Pokojné a radostné chvíle v kruhu svojich rodín ako prvý popriali prezident Aleksandar Vučić a predseda pokrajinského zhromaždenia Ištván Pástor. Ten pripomenul, že nám tento rok poukázal na význam zdravia, jednoty a humanosti a preto by sme aj počas sviatkov mali byť láskyplní a ochotní navzájom si pomáhať. Poslanci lokálneho parlamentu v Starej Pazove dnes väčšinou hlasov schválili rozpočet obce na rok 2021, a to vo výške 3 miliardy a 77 miliónov dinárov. Schválené sú aj plány a programy činnosti verejných spoločností v budúcom roku, rovnako ako aj činnosti celého radu komunálnych služieb, ktoré sa týkajú najmä parkovania na verejnom priestranstve, verejného osvetlenia či pohrebných služieb. Pred poslancami sa ocitol aj kádrový plán obecnej správy, v ktorej je zamestnaných 153 pracovníkov a tiež plán práce zhromaždenia obce v budúcom roku. Toto bolo posledné zasadnutie poslancov v tomto kalendárnom roku.
Pozrieme sa aj na aktuálnu situáciu ohľadom koronavírusu v Srbsku. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 16 617 ľudí, z nich 4426 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň bolo registrovaných 23 nových prípadov nakazenia. Momentálne je v našom okrese 984 pacientov s touto diagnózou. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z údajov Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici. Aj keď niektoré nariadenia sa uvoľnili a predložila sa pracovná doba kaviarní a reštaurácií, aj počas vianočných sviatkov by sme mali dbať na heslo ROR, teda rúško, odstup ruky, a nemali by sme sa vo väčšom počte navštevovať a zoskupovať. Vianoce sú teda pred dverami, tieto sviatky sa tradične spájajú aj so slávnostnými službami Božími, no tohto roku koronavírus zmenil takmer všetko, aj mnohoročné tradície. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy informuje, že biskupský úrad vydal rozhodnutie, podľa ktorého sa v našich prostrediach nebudú konať služby Božie na Štedrý večer, a to z epidemiologických dôvodov, aby sa predišlo zoskupovaniu väčšieho počtu ľudí a prenášaniu nákazy. Kostol však na Štedrý deň bude otvorený, a to od 9. do 18. hodiny pre tých, ktorí budú chcieť sa v tichosti prísť pomodliť. RTV Stará Pazova pripraví na zajtra priliehavý program, ktorý v televízii Stará Pazova bude odvysielaný o 18. hodine. Vo štvrtok polooblačno, striedať sa budú aj zamračené, aj slnečné intervaly. Hodnoty na teplomery na toto obdobie dosť vysoké, od 4 do maximálnych 12 stupňov, a mierny vietor pocítime zo severu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes majú dôvod na oslavu Nadežda a Vlasta. Zajtra je Štedrý deň a v kalendári Adam a Eva. Prežijte krásny zvyšok dňa a užívajte si vianočné chvíle.